detský folklórny súbor Dolinka z Voznice sme vám predstavili len pred nedávnom. Vznikol v roku 1994 popri dospeláckej Dolinke a pod vedením Ľubice Klimanovej. Prvé príspevky s deťmi z Voznice v našej relácii boli z roku 2002. Konkrétne z vystúpenia na matičnom večeri v Žarnovici a potom z prehliadky mini playback show vo Voznici. V roku 2002 ostaneme s Dolinkou aj dnes, pretože bol bohatý na akcie a vystúpenia. Od začiatku roka to bol ešte karneval, hraná krížová cesta vo Voznici, v Rudne nad Hronom, v Žarnovici a v Kremnici, púť na Staré hory, sprevádzanie domácich svätých omší spevom, Deň detí, vystúpenie na folklórnom festivale pod Inovcom vo Veľkej Lehote a na folklórnych slávnostiach na Podhorí. Prišlo leto, ktoré sa v kultúrnej obci považuje za úhorkovú sezónu z dôvodu prázdnin, dovoleniek a rekreácií. Vo Voznici pred takmer 20 rokmi to však neplatilo. Na požiadanie odštepného lesného závodu Žarnovica deti z Dolinky stihli pod vedením Ľubice Klimanovej a Martiny Jóbovej nacvičiť program na akciu pod názvom Poďakovanie za kultúrne dedičstvo. Náš dnešný filmový záznam je z generálnej skúšky tohto programu, ktorá sa uskutočnila 9. augusta 2002 v kultúrnom dome vo Voznici. Mladosť človeka, takisto ako jeho narodenie, nie je totiž nejaká zásluha. Narodili sme sa, lebo si nás želali naši rodičia. Vyrástli sme do svetlej krásy, lebo sa o nás rodičia i celá spoločnosť starali. Poskytli nám to najpotrebnejšie, kde sa nám trochu dalo, urovnávali nám cestu života. Za sebou málo, pred sebou veľa. Nevedno, ako ďaleko pôjdeme a či budeme vedieť udržať správny smer. Mnohé vedomosti môžeme a aj musíme čerpať z kníh. Na poznanie života, právom zmysle slova, sa dá osloviť iba tak, že tento život žijeme. Iných môžeme predbehnúť, ale sami seba nikdy. Píšiť sa dospelými deťmi môžeme len vtedy, keď pri nich zostaneme. Hrdiť sa dnešnou skutočnosťou, našou kultúrou a prestížou vo svete môžeme len preto, že tí starší odovzdali rodine a spoločnosti to najlepšie, čo v nich bolo. Thank you.
je korunovanie životným vietom. Je žatvou toho, čomu sa človek naučil, čo prežil, žatvou toho, čo vykonal a dosiahol, čo v živote zniesol a pretrpel. Starí ľudia sú veľmi cenní, povedal by som nepostrádateľný pre ľudí a spoločnosť. Buďme im preto vďační, avšak aj oni sú odkázaní na našu podporu, na našu útechu v ťažkostiach, do ktorých sa môžu dostať pre svoje chatrné zdravie alebo opustenosť. Na začiatku letných prázdnin v roku 2002 oslovil riaditeľ lesov Slovenskej republiky od štepného závodu v Žarnovici inžinier Milan Pacher vedúcu detského folklórneho súboru Dolinka s požiadavkou o vystúpenie na stretnutí s dôchodcami, ich bývalými zamestnancami. Bolo naplánované na 16. augusta 2002 v sociálnom dome v Žarnovici a malo názov Poďakovanie za kultúrne dedičstvo. Vždy je problém dať počas prázdnin dokopy skupinu detí či mladých ľudí, keď si užívajú chvíle voľna. A prečo sa to vo Voznici podarilo? Pretože, ako hovorí vedúca súboru pani Ľubica Klimanová, lebo to bola partia mladých ľudí, ktorí si rozumeli, neseparovali sa a nedelili. Bola to generácia rovesníkov, ktorí boli hrdí, že voľný čas môžu tráviť všetci spolu. A takisto rodičia spolupracovali, pomáhali, podporovali a patrí im za to veľká vďaka. Kultúrny program pre dôchodcov s hovoreným slovom, s rôznymi tancami, dievčenskými, chlapčenskými a párovými pomohli okrem Ľubice Klimanovej a Martiny Jobovej pripraviť ešte Sonia Jančoková, Zuzana Debnárová staršia a Mária Kašková. V programe vystupovali najstarší členovia súboru Juliána a Štefan Klimanovci, Luboš Ziman, Jana Peňovská, Juraj a Peter Závadský, Monika Čaradová, Zuzana Arvajová, Daniela a Daniel Debnárovci, Hana a Martin Balachovci, Michaela Tadianová, Andrej Ďurovič, Pavol Benča a Miroslav Špiriak. Hudobný sprievod obstarali Ondrej Ziman a Martin Jančok. Ako odmenu za tento program dostali deti ponuku stráviť niekoľko dní na chate v Hodruši Hámroch, patriacej lesnému závodu. Narýchlo zorganizovali diskotéku a výťažok z nej poslúžil na čas plný spoločných zážitkov, zábavy či kúpania v Hodružskom jazere, a to aj napriek tomu, že ich pritom častejšie ako nie kropili kvapky dažďa.
a bujnie a bujnie. Kvietinkom sa ti zasmeť, veď som niečo prihrieva. Jenša dojí a nebesia hrozia kotár, štiedro kvátali, ktoré sa zlatou hodnotou podobajú.